Prvým krokom bylo vlastně to, že patrím do polovnické rodiny, že vlastně se předpokládalo, že budem mít lovecký listok, psa, budem kinologom a vlastně budem pokračovat v těch šlapajách jakoby chlapou u nás v rodině. Prelom nastal asi v momente, keď jsem začal chodit na polovačky a ještě jsem nemal papíry. A byl jsem jakoby pomocník, byl honcům jako v žargóne. Takže jsem si zobral foťák, mal jsem taký malinký kompakt a išel jsem na polovačku s tím, že ten foťák občas jakoby zapnem, nezapnem. A v podstatě jsem začal fotit najprv také ty momentky těch lidí. Takže v podstatě tak to asi začalo, ale úplně prvým krokom, kdy jsem jakoby začal tak trošku vážnější věnovat fotografii, bylo paradoxně ne fotografia polovnická, ale viac menej z práce. Takže jak som geodet, tak som v podstate meral v rôznych častiach Českej republiky a vždycky som ten foťák mal v kapse. Stretávam sa s tým negatívnym postojem voči jakoby polovníkom, pretože ono je všeobecne dané, že polovníci proste zabíjajú zvieratá, ale nikto nevidí, že to lovenie, ani nezabíjanie, ale to lovenie tých zvierat je z polovníctva tak možno 10%. Že tých zbylých 90% je to vlastne starostlivosť o zver a o zachovanie proste nejakého ekosystému. A vždycky už v jednom rozhovore som hovoril, že keď ide môj otec, polovník, ide do revíru, tak to, čo tam vidí, vidí iba on. Ale keď idem do revíru ja, tak to vidia všetci. Osobne to nevidím, ale stáva sa mi, že ľudia poznajú moje fotografie a nemusí tam byť ani podpis. Že vlastne sú zvyknutí na pohľad alebo pohľad mojich očí na danú jakoby situáciu v tej polovačke. Na víkendovom výcviku, kde sa cvičí 2 dní, na fotie možno tak 2000 fotiek. Ja fotky môžem upravovať vyslovene, nesmie to upravovať pol dňa. Pretože už potom pozerám na fotku a už v nej nič nevidím. Keď som začal fotiť akoby digitálnym fotoaparátom a to vtedy som nemal žiadne akoby takéto veľké dela, ale klasický kompakt a tuším 2500 ma to vtedy vyšlo, tak z toho fotoaparátu tu vylizla fotka. Ale hovorím, mal som proste predstavu, že jak by som chcel, aby tá fotka vyzerala. A dneska už proste je to úplne automatické, ale vtedy proste som vedel, že proste musím použiť nejaký zlepšovák na to, kde proste vyťahnem, pretože fotenie v exteriéroch je hodne náročné na to, že proste ideálne svetlo a ideálne podmienky nikdy nie sú, nikdy neexistujú. Nechcem, aby to znelo ako reklama, ale proste s Lunermi pred tými 7 rokmi skúšal som asi 4 programy, jak som začal fotiť a jak som chcel tie fotky upravovať, akoby zdokonalovať. Lebo ja som vedel, jak chcem, aby tá fotka vyzerala. A ono nie vždy sa to podarí s tým foťakom priamo v teréne. Takže som vlastne sa snažil nejakým spôsobom dopátrať sa k tomu, aby som tú fotku robil tak, jak sa mne páči. Ale hovorím, pre mňa akoby fakt úprimne povedané, je ten zoomer pre mňa akoby užívateľský omnoho akoby príjemnejší. Ale je to v podstate, ak idete kupovať nový fotoaparát. Vždycky vravím, bežte do obchodu, skúste si ho chytiť do ruky. Hovorím, on môže byť nabitý funkciami, ktoré vy určite využijete, ale ak vám nesadne do rúk, tak je to proste marné, pretože ten foťák budete v podstate držať furt stále proste v ruke. A s tými grafickými programami je to isté. Pokiaľ sa človek nevyžije s tým programom, tak môže na tým programom sedieť aj 10 hodín a nikdy z toho nebude taký výstup, aký by chcel. Volám sa Adam Sivandel, som lovecký fotograf a ambasádorom Lunar Photo Studio.